Takto sa to robí, vážení. Žene patrí do ruky len klasický príborový nožik. Ideme miešať. Keď dorobím tento krém, tak asi zavolám maliaru. To už keď teraz nebude na prach. Mám problém s intoleranciou na laktózu. Ja takisto. Mimi, ktorá nemôže laktózu, pripravila také jedlo. Toto je presne to, čo nechcem. Tak aspoň ochutnáš. Bojím sa, že by som sa povracal. Neviem teda, že či to mala takto riskovať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.